Takže vás asi všetkých pozdravujem. Máme koniec 14. dňa, vlastne máme 2 týždne závodu za sebou. No a tento druhý týždeň už začína to byť ako zaujímavejšie. Niektorým sa behá lepšie, niektorým sa horšie. Sú prvé zranenia, prvé ťažkosti, takže každý sa s tým vyrovnáva svojím vlastným spôsobom. Dneska ešte deň ako taký, čo sa týka počasia, bol lepšie ako včera. Bolo stále dosť teplo, ale bolo menšia vlhkosť, ale aj teplota bola nižšia. Takže to bolo priateľnejšie až. Ale aj keď atmosféra sa celkom vytrápil, ale podobne ešte do včerajška si odniesol nejaké, proste, že nebol úplne zotavený a dneska sa proste nazbiera niekedy. Tá únava z tej teploty alebo tak, alebo z toho, bežíte v také vysoké teploty alebo vysoké vlhkosti. Takže včera ešte mu to celkom išlo, dneska už v podstate veľkú časť dňa prechodil. Takže bolo to veľmi zaujímavé dneska. Grahak ten sa drží stále v čele. Dneska prekonal hranicu 1000 mil ako prvý. Asi niečo pred 11. Takže mal ako výborný čas pod 14 dní. Čiže veľmi, veľmi výborné. Neviem, priemer môže mať 70 mil. Úžasné. A dneska išiel veľmi dobre, aj keď zdravo, že je úplne podstate unavenejšie ako včera, ale myslím si, že spravil aj tak veľa mil. Neviem presne, kedy končil, sa mi zdalo, že okolo 11. Puškár išiel dneska, myslím, že sa mi to iba zdalo, ale išiel trošku pomalšie ako predchádzajúce dni, ale možno, že to bolo iba zdanie, pretože stále bol na trati, takže asi aj tak spravil veľmi veľa mil. No, čo sa týka mňa, tak ja som mal celkom dobrý deň. Ráno som bol teda ospalý zase, ale nakoniec sa to nejakým spôsobom podarilo mi prebrať a nakoniec to išlo celkom dobre a končil som so 126 kolami, čo je niečo tesne pod 70 mil a je to jeden z najlepších asi, keď sa na to dívam, tak lepšie som mal iba prvé 2 dni. Takže to je veľmi, veľmi dobrý výsledok. Ďalej Sarvagata. Ráno išiel veľmi rýchlo a potom zase večer už, keby mu došli síly a kráčal, proste mu to nešlo. Vasu má opäť problémy s tým otlakom, aj keď som sa ráno pýtal, išiel veľmi pomaly, má veľa priestaviek a musel veľká zastavovať, snažiť sa to niečo s tým urobiť, aby to tak nebolelo. Takýto otlak to je obrovský, okrem toho, že to teda bolí, je to obrovský zabijak času, pretože to musíte s ňou stále sa o to starať a neviem, sa to čistiť a preliepať znova a skúšať to proste, aby ste mali čo najmenšie problémy s tým. Takže veľmi veľa času strácate takýmito vecami, ktoré by ste normálne využili na to, aby ste behali. No ako som vravel, Altmavir dneska išiel teda pomalšie, večer už potom išiel, ako zapadlo to slnko, tak proste ako keby uťal a začal behať. A behal veľmi rýchlo a nakoniec spravil 110 kôl, čo je tak veľmi dobré na to, že išiel dobra veľmi pomaly. Vtedy šiel, som mi zdal, že išiel, oproti včerajšku išiel rýchlejšie, pretože včera mal slabší deň, ale aj tak sa mi zdá, že neviem, to je možno zdanie moje, že tie predchádzajúce dni, keď nebolo také horúce, tak išiel rýchlejšie. Arpan má teraz ťažké obdobie, dostal ten shin splint, takže dneska v podstate celý deň kráčal. Ono je to v prvom rade aj o psychike, hej, že samozrejme to zranenie bolí a hlavne o tom, že keď kráčate, tak proste toho, ten čas ako keby sa naozaj vliekol, celý deň sa vlečie, málo mil narobíte, bolí to stále, takže je to veľmi veľa o psychike, ale no tom je tento závod, že proste stále treba byť sústredenie na to, čo robíte, musíte sa sústrediť a snažiť sa ísť ďalej. No najdôležitejšie je teda vydržať proste, to začne sa jednoducho prejde, každé to zranenie prejde. A výhodou tohto závodu, že je taký dlhý, že dokážete, aj keď stratíte nejaké milé trošku slabších dní, alebo počas toho, ako máte zranenie, stále máte dostatok času na to, aby ste ten závod dokázali dokončiť v termíne, pretože ešte toho máte pred sebou veľmi veľa času.
stále pred nami vyše mesiaca behu, takže aj Arpan, keď dneska alebo posledné niekoľko dní stratil, a ešte možno, že stratí niekoľko dní nejaké kolečka, nejaké mile, tak stále by mal dosť času na to, aby ten závod dokončil. Chopin vyšiel veľmi dobre, ja som sa s ním dostal večer. Vravo, že išiel v podstate od 12. bez prestávky, od obeda išiel bez prestávky, do polnoci, takže neviem, koľko mal presne. Ale Baladev vlastne už niekoľko, dve noci posledné išiel, ostával až do polnoci a dneska ráno vravo, že sa to odrazilo proste, že bol absolútne ospalý, nemohol sa prebudiť, skúšal, pil tie energetické nápoje, dal si kávu, ale nič nefungovalo, že sa veľmi trápil, takže si povedal, že dneska pôjde teraz spať skôr, pretože to nefungovalo tak, ako by mal. No, išiel, celý deň išiel celkom dobre, až vravo, že ako moment, ako by keď zapadlo slnko, tak začal mať problémy s chodidlom. Ono ho to občas trápi už niekoľko dní, alebo v podstate od začiatku závodu. On mal minulý rok zranenie chrbtice a tá strana nohy, ktorá ho teraz boli, tak vlastne je taká necitlivá, ale keby sa ten nervy teraz prebudzali a mu to opuchlo a boli ho to. Včera to bolo tak, že to začalo až niekedy o pol 11, dneska to začalo o 8, takže celkom sa potom vytrápil. No, Anadol Harry mal jeden z najlepších dní doteraz, išiel neuveriteľne dobre, neuveriteľne rovnomerne a neuveriteľne rýchlo. No, nakoniec skončil niečo po pol 12 a mal spravených 118 kôl. Pradeep dneska išiel sa mi zdolo, úplne výnimočne, ja som mal jeden, podľa mňa mal jeden z najlepších výkonov od začiatku závodu. To uvidíme zajtra, keď dostanem výsledky, ale myslím si, že spravil dosť veľa, pretože išiel veľmi rýchlo a vláka sa pripájal k rýchlejším bežcom, aby sa s nimi akoby zviezol a získal ich rýchlosť a dokázal nazbierať čo najviac chvôl. OK, to je o behu. Modlitba na zajtra, alebo na zajtra, táto je z 18. júla 2007. I am really happy and I take this world as mine. Vtedy som naozaj šťastný, keď príjmem tento svet ako svoj. Dobre, takže to je na dnes všetko. Zajtra nás čaká pravdepodobne trochu chladnejší deň, dosť možno, že aj sprchne, takže to bude trošku iné. Dúfam, že nebude nejaký veľký lejak alebo dlhý lejak, pretože to vždy vedie k tomu, že sa prídu aj otlaky a to vždy bývajú problémy, takže držte palce a uvidíme sa.